Pokoj Boží, drahí bratia, sestry, priatelia. Vítajte pri našich nedeľných online bohoslužbách. Sláva Bohu a chvála Bohu a nám požehnanie. Nech Boh rozhojní svoju milosť pre každého z nás. Písmo hovorí, že Boh robí všetko nové v zjavení Jána. Boh nemá vyčerpateľné, ale nevyčerpateľné zdroje. Z tých nevyčerpateľných zdrojov života, požehnania, potešenia, povzbudenia, zmocnenia, toho všetkého dobrého chce dávať aj dnes. Každému z nás. No tak nech to prichádza dnes cez všetko, čo sa bude diať pri týchto bohoslužbách. Cez každé slovo, cez každú pieseň a cez všetko, čo dnes tak spoločne vytvárame pri týchto nedeľných bohoslužbách. Teda 11. kapitola knihy proroka Izajaša, ekumenický preklad. Budem čítať niekoľko veršov, začnem od prvého. Božie slovo zapísané takto znie. Z Izajovho pňa vzíde ratolesť a z jeho koreňov vyrastie výhonok. Spočinie na ňom duch Hospodina, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a Hospodinovej bázne. V bázni pred Hospodinom bude mať záľubu. Nebude súdiť podľa vonkajšieho zdania, ani nebude rozhodovať podľa toho, čo predtým počul, ale spravodlivo bude súdiť slabých a nestranne rozhodovať o ponížených v krajine. Palicou svojich úst bude byť násilníkov, dýchom svojich pier usmrti bezbožníka. Spravodlivosť bude opaskom na jeho bedrách a vernosť bude remeňom na jeho drieku. Vlk bude ako hosť baránka, leopard bude odpočívať vedľa kozliaťa, teliatko, levíča a vykrmený vôl budú spolu a malý chlapček ich bude zaháňať. Jalovica sa bude pásť s medveďom, ich mláďatá budú spolu polihovať a lev bude žrať slamu ako vôl. Nemluvňa sa bude hráť nad dierou zmie a bábetko rukou stiahne do diery v retenice. Nikde na mojom svetom vrchu nebudú robiť zlé ani škodiť, lebo zem sa naplní poznaním Hospodina, ako sa more naplňa vodami. Sláva Pánovi za Božie slovo. Tak tu toto prorocké pomazanie vykonalo Božú prácu cez proroka Izajaša. On prorokoval Ježišovi Kristovi, ktorý je tu ratolestiou z Izajovho pňa. Vieme zaiste, že Izaj bol otec Dávida a z rodu Dávidovho prišiel na túto zem náš spasiteľ v tele, cez človeka, alebo v podobe človeka, ktorému sme hovorili, naši predkovia, my spoločne hovoríme Ješua Hamašiach, v našom jazyku hovoríme Ježiš Kristus. Na ňom spočnul duch Hospodina, múdrosti, rozumu, rady, sily, poznania i Hospodinovej vázne podľa písma svätého. A dnes je stále na ňom, na jeho cirkvi, na mne a na tebe. Boh chce pôsobiť svoje bohatstvo v každom z nás a cez každého z nás. Bohatstvo požehnania a zabezpečenia. Nech sa tak deje aj dnes. A to požehnanie a zabezpečenie v plnosti bude zjavené. Tu sa píše, tam, kde bude zem naplnená poznaním Hospodina. Tu písmo hovorí, prorok v zastúpení Boha hovorí, teda v 9. verši, nikde na mojom svetom vrchu nebudú robiť zle ani škodiť, lebo zem sa naplní poznaním Hospodina, ako sa more naplňa vodami. A krátko predtým je niekoľko veršov, ktoré nám ukazujú na, tak ako to biblisti, teologové, ja sa s tým stotožňujem, takisto vykladajú, že ide o tisícročné kráľovstvo zo knihy Zjavenia Jána. A teda tam to tak bude. Hej, na tomto mieste nebude nič zlé. A nebudú si ubližovať ľudia ani zvieratá, ako tu vidíme. Nebude sa tam robiť zlé ani škodiť. Nič zlé, lebo zem bude naplnená poznaním Hospodina. Dnes máme Božiu milosť, že poznaním Hospodina, drahý brat a sestra, môže byť naplnené moje srdce, moja myseľ, môj život. A tvoj život takisto môže byť naplnený a má byť naplnený. To je Božou vôľou. A to kvôli tomu, aby tam nebolo nič, čo by škodilo alebo robilo zlé. A tak otvor svoje srdce dnes, aby to poznanie Hospodina naplnilo viac teba samého, viac tvoje manželstvo, viac tvoju rodinu, viac tvoju prítomnosť, minulosť i budúcnosť cez Božie pôsobenie, uzdravenia, povzbudenia, vyučenia a vedenia. Otvor svoje srdce, aby k tomu došlo aj cez túto bohoslužbu, aby si bol viac vtiahnutý do poznania Hospodina, pretože poznanie Hospodina toto prinesie, že nebude sa tam viac škodiť, nebude sa robiť zle. Na svetom vrchu, tam, kde ja a ty sme povolaní, ako sa Žalme 15 píše, aby sme tam stáli pred Hospodinom, zdávali mu chválu a boli zvestovateľmi toho Božieho, čo príjmeme. Nech sa tak stane aj cez túto bohoslužbu, aby sme boli naplnení a zmocnení k tejto vzácnej svetej úlohe.
Sláva Tebe, drahý Hospodin. Ďakujeme Ti za toto zhromaždenie, ktoré je pred nami, Hospodin. Tak sa modlím, aby si nás viedol svojim duchom, aby si požehnal každú časť tejto bohoslužby, aby si bol zjavený, vyvýšený, oslávený, aby prišla sila, požehnanie do života každého jedného človeka. Amen. Sláva Bohu. Amen. Tak pridáme sa k chválam teraz, bratia a sestry. Pane, v Tvojom slove čítame o tom, ako Izaiáš prišiel pred Tvoj trón. Uvidel Tvoj trón a Ty si sedel na tróne, odiatý v sláve. Okolo Teba myriady anielov a štyri bytosti, ktoré neustále spievajú svätý, svätý, svätý. Pane, aj my sa chceme pridať dnes k myriadam anielov a svätých. Chceme ťa vyvyšovať a chváliť. Chceme vyznávať Tvoju majestátnosť, Tvoju veľkosť, Tvoju svetosť. Ty si hodný chváli. Ty si hodný chváli v každom čase. Ty si hodný chváli, Ješua, náš Pán, náš Kráľ. Videl som Pána sedieť na tróne, odiatého v sláve, vyvýšený, okraj jeho rúcha zaplavil chrám. Kričia, Ty si svet.
Ježišia, Ty si svätý. Spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sväté meno máš. Tebe spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sväté meno máš. Bratia a sestry, chcem vás pozvať zaspievať túto chválu. Že chceme spievať nášmu Pánovi pieseň chvál, žalmy chvál. A možno niektorí z vás si myslíte, že nemáte na to silu. Niektorí z vás, ktorí máte teraz možno ťažké dni, ťažké obdobie, alebo možno už dlho s niečím bojujete a je to teraz ešte ťažšie. Chcem vás pozvať, zaspievať túto chválu nášmu Pánovi. Ja sama som tento týždeň kľačala pred Pánom jeden večer a dni, ktoré som mala za sebou, boli naozaj veľmi ťažké. A v tom, ako sa tlačila úzkosť, depresia, neviera, beznádej, aj fyzicky naozaj veľmi, veľmi zle. A duchovne som mala pocit, že som v hmle, že vôkol mňa sú mraky. Môj duch v tom celom začal spievať túto chválu. V mojom duchu vyšla táto pieseň. A ja som začala túto jednoduchú vetu dookola. Tebe spievam žalmy chvál, lebo predivné a sväté meno máš. A ako som spievala túto chválu, zrazu som videla, že v duchu, ako keby som sa povzniesla nad tie mraky. A viete, keď letíte v lietadle a vy letíte ponad mraky, ako krásne tam je, tam svieti slnko. Ja som zrazu ako keby videla úplne inú perspektívu, úplne inú realitu, úplne iný pohľad na to všetko, kde som bola, ako som sa cítila.
A tie mraky neodišli. Stále nemám niektoré odpovede na otázky. Stále nie je všetko vyriešené. Ale to nič nemení na tom, že Ješua stále svieti. Že On je stále hodný chvály. Že je stále na tróne. Že Jeho sväté meno je predivné, mocné. A že my sme stále v Jeho náručí. O to viac, keď nám je ťažko, nás nesie a drží vo svojom náručí. Poďme to spolu vyznať. Tebe budem spievať chválu v každom čase. Tebe spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sväté meno máš. Tebe spievam žalmy. Spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sväté meno máš. Tebe spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál. Spievam žalmy chvál, môj Pán, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné sväté meno máš. Tebe spievam žalmy chvál, spievam žalmy chvál, môj Pán, lebo predivné a sväté meno Ty máš. Pred iným sa neskloním, Tvoje meno v srdci mám, Tvoje meno vyslovím. Chválu Tebe vzdám, aby Tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred Tebou. Thank you.
Pane, sieš sa, Tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky s tmou. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať Tvoju slávu nik, ani Tvoj majestát. Ja chválu Tebe zdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, Tvoje meno vyslovím. Ja chválu Tebe vzdám, aby Tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred Tebou. Ja chválu Tebe vzdám, o Ježiš. Ty ma nesieš a Tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky s tmou. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať Tvoju slávu nik, ani Tvoj majestát. Ja chválu Tebe vzdám, sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, Tvoje meno vyslovím. Chválu Tebe vzdám, aby Tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred Tebou. Chválu Tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Srdci mám, Tvoje meno vyslovím. Chválu Tebe vzdám, aby Tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred Tebou. Chválu Tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, Tvoje meno vyslovím. Ja chválu Tebe vzdám, aby Tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred Tebou. A ja sa skláňam pred Tebou. Boh nám sľúbil, že nás chráni, keď sa blíži nejaký boj. Na cestách každý deň môžem cítiť, dnes to viem.
s ním nemusím sa báť. Boh nám slúbil, že nás chráni. Amen. Keď sa blíži nejaký boj, na cestách každý deň môžem cítiť, dnes to viem. S ním nemusím sa báť. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Svoju náruč bezpečnú ponúka nám Boh. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Proti nám sa nepodarí Boh. Keď celé peklo zúri, aj keď diabol útočí, tých, čo sú proti nám, tých je menej ako nás. V našom vojsku vládne víťaz a kráľ. Aj keď celé peklo zúri, aj keď diabol útočí, tých, čo sú proti nám, tých je menej ako nás. V našom vojsku vládne víťaz a kráľ. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Svoju náruč bezpečnú ponúka nám Boh. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám, proti nám sa nepodarí Boh. Proti nám sa nepodarí Boh. Oh, oh, oh. Haleluja Ježiš. Ďaká ti, Pane, že Tvoje slovo žiadna zbraň učinená proti nám. To je údel služobníkov Hospodinovi. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Haleluja, vďaka ti, Ježiš. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Svoju náruč bezpečnú ponúka nám Boh. Neobstojí žiadna zbraň učinená proti nám. Proti nám sa nepodarí boj. Nie, proti nám sa nepodarí boj. Nie, proti nám sa nepodarí boj. Pokoj vám, bratia a sestry, drahí priatelia. Chcem vás veľmi srdečne privítať pri našich modlitbách a našich bohoslužbách. Úvodno by som sa prečítal z Božieho slova, z veľkňazskej modlitby, ďalšiu časť do 17. kapitoly Evanjelia Jána, kde sa Pán Ježiš Kristus modlí k svojmu nebeskému Otcovi a modlí sa tam takto. Budem čítať to 16. verša po 23. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich v pravde, tvoje slovo je pravda. Ako si ma ty poslal do sveta, tak som ich aj ja poslal do sveta. A posvecujem sa pre nich, aby aj oni boli posvetení v pravde. Neprosím však len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mňa. Aby všetci boli jedno, ako ty, Otče, si vo mne a ja v tebe. Aby aj oni boli v nás, aby svet veril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si dal mne, dal som ja im.
aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a ty vo mne, aby boli tak dokonale jedno, aby svet poznal, že si ma ty poslal a zamiloval si ich tak, ako mňa. Je to veľkňanská modlitba časť, ktorá platí dodnes. Ježiš Kristus sa takto modlil, aby aj dnes tieto slova modlitby jeho platili aj na nás, aj na teba, aj na mňa. A vidíme tu také tri oblasti, za ktoré sa chcem teraz modliť ja, aby tá modlitba sa mohla posúvať ďalej v našich životoch, v našich rodinách, v našich zboroch, v našom národe, ba po celom svete. Prvá oblasť, ktorú tam vidíme, je napísané, že je to oblasť posvetenia. Pán Ježiš Kristus sa modlí za svojich učeníkov a modlí sa aj za nás a my sa modlíme ďalej, aby sa to posúvalo, to posvetenie. Posvetí v pravde, tvoje slovo je pravda. Takže chcem sa modliť za to posvetenie, ktoré je tak dôležité. Čo je to vlastne to posvetenie, aby sme rozumeli? Je to také slovo kresťanské, náboženské. A aby sme mu rozumeli, je to oddeľovanie sa. Oddeľovať sa od tohto sveta a približovanie sa k Bohu viac a viac. Toto je vlastne posvetovanie. A my jedine, ak sa dokážeme posvetiť, je tak, že budeme prijímať pravdu. Pravdu Božieho slova. Ale my vieme, že k tej pravde Božieho slova, aby bola skutočná tá pravda, potrebujeme Ducha Svätého, ktorý je Duch pravdy. Tak budeme sa za to modliť. Otče nebeský, my ťa chválime a ďakujeme ti za to, že si poslal svojho syna Ježiša Krista, aby on sa posvetil, aby on dokonal to dielo Božie, ktoré si ho ty poslal na túto zem, aby cestou mohol posvetiť aj nás, aby mohol tu priniesť slova, aby sa stal telom, aby to telo stanilo medzi nami, medzi tými učeníkmi, aj dnes medzi nami, keď tie slova jeho bereme vážne, keď im veríme, tak majú moc, majú Božiu moc. Tak my sa chceme aj teraz modliť, posvetuj nás cez tvoje slovo, ktoré je pravdou, každého jedného. Toho, ktorý je už niekoľko rokov s tebou vo vzťahu, aj toho, ktorý ešte len začína, alebo toho, ktorý ešte len začne, ktorý ešte len uverí. Chválime ťa, Pane. Chválime ťa za to, že tvoje slovo hovorí veľmi jasne, že bez posvetenia nikto neuvidí Pána. A my ťa chceme vidieť, Bože. My chceme vierou ťa vidieť, my chceme vierou ťa nasledovať, my chceme vierou veriť tvojim slovám, ktoré sú pravdou, cestou i životom až na veky. Chvála ti za to, že ty si, Pane Ježišu, tak jasne povedal, že nikto nepríde ako som skrze teba, skrze tvoje slova, ktorým môžeme veriť. Ďakujeme za tú milosť, že ju máme od teba, že sme dostali tvoje slova, ktoré sú slova večného života. Nie sú to obyčajné slova, sú to slova večného života. Ďakujeme ti za ne. A tak nech tieto slova večného života nás posvedzujú každého jedného, každého brata, každú sestru, každého staršieho človeka, aj staršieho, aj mladšieho človeka, každého muža i ženu, ktorí ešte len uveria. Pane, nech je to na posvetenie všetko, na tvoju chválu i slávu. Ďalšia oblasť, ktorú tu môžeme vidieť, je, že Pane Ježiš Kristus hovorí, že neprosí len za učeníkov, ale prosí aj za tých, ktorí uveria ďalej, neskôr Pane Ježiša. A potom hovorí aj také, že vlastne vysiela, tak ako Ježiš prišiel na túto zem ako poslanec, dostal poslanie od svojho nebeského Otca a prišiel, aby odozdal to poslanie Božie, že Boh chce spasiť každého človeka, každého hriešníka, ktorý sa obratí k nemu a činí pokánie. Tak budeme sa modliť aj za to, aby toto evanjelium mohlo sa posúvať, ale aby ďalší ľudia mohli uveriť. Otče nebeský, teba chválime a ďakujeme ti za to, že ty chceš, aby všetci ľudia prišli k upoznaniu pravdy. Aby všetci ľudia našli teba ako živého Boha. Ako Boha Abrahamovho, Izákovho, Jakobovho, ako Boha, ktorý stvoril nebo i zem. Ako Boha, ktorý poslal svojho syna Ježiša Krista, aby cez neho si priniesol spásu pre každého hriešnika. Chválime ťa za to, že tvoje slovo hovorí veľmi jasne, že všetci sme zrešili, sme ďaleko boli slávy. Nie spravdujem jedného, ale tí, ktorí uveria Ježiša Krista, prechádzajú zo smrti do večného života. Chválime ťa za to. Amen. A tretia oblasť je, za ktorú sa tu Pane Kristus modlil, aby všetci tí, ktorí už veria v Pane Ježiša, alebo tí, ktorí ešte len uveria, aby boli jedno. Tak jedno ako on s nebeským mocom
aby aj tí všetci učeníci jeho, či terajší, či budúci, boli jedno. Boli jedno s ním, lebo on je hlavou cirkvi. On je jedna hlava cirkvi. A tak sa budeme modliť za to, aby všetci učeníci mohli byť jedno. Aby, ako tu povedal Pán Kristus, aby tento svet videl, že ty si poslal Pána Ježiša aj cez túto. Že tí učeníci, ktorí budú skutočne nasledovať Pána Ježiša Krista, budú za jedno. Budú jedno, budú v jednote ducha vo zväzku pokoja. Tak sa Otče teda aj modlíme za to, aby bola jednota ducha vo zväzku pokoja aj v cirkvi, v tvojej cirkvi, v cirkvi Kristovej, ktorý brány pekelné nemôžu premôcť. Chválime ťa, Pane, že tam, kde je jednota, tam je požehnanie a život až na veky. Tak ťa prosím za všetkých učeníkov, terajších aj budúcich, aby sme mohli ísť v jednote, nasledovať teba, v poslušnosti tvojmu slovu, až do úplného konca by vydržal každý. Aby nikto neodpadol od tej jednoty ducha vo zväzku pokoja, ktorú ti nám dávaš cez Svätého Ducha, cez tvoje sväté slova. Ďakujeme ti za to v tom slávnom mene Ježiš. Amen. Bratia a sestry, chcem pridať ešte jednu potrebu k modlitbám, pretože tento víkend prebiehajú modlitby proti antisemitizmu a sú k tomu vyzvané teda aj cirkevné spoločenstvá, aby sa modlili, tak chcem len niekoľko myšlienok k tomu povedať a potom sa budeme kratučko modliť. Chcem prečítať teda to, čo som dostal ako dokument, že čo je vlastne modlitba proti antisemitizmu. Nie je to modlitba za Izrael, nie je to tak ani brané z pohľadu tých, ktorí vyzvajú k týmto modlitbám, ale budem čítať, že čo je teda tá modlitba proti antisemitizmu. Je to modlitba proti tým silám, tým duchom, tým pevnostiam, ktoré bráne národom oslobodiť sa od prekliatia antisemitizmu a vstúpiť do plnosti požehnaní, ktoré skutočne požehnávajúcich židovský ľud. Tento rozdiel si treba pamätať. Tento rozdiel je dôležitý. Takže budeme sa chvíľučku modliť. Drahí bratia, teda drahý Pane Ježišu Kriste, chválim ťa a vzývam ťa. Ďakujem ti, kráľ kráľov, že všetky národy sú tvoje. A ty si vyvolil izraelský národ, Pane. A že z tých koreňov požehnania čerpáme aj my. Že Mesiáš prišiel, Pane, do tohto ľudu. A z Božej milosti je daný aj nám, aby sme mali spasenie pre to vzácne meno Ješua a Mašiach. Tak, Pane, sa chcem teraz modliť, aby si odpustil národom i nášmu, ak sa otvorili, Pane, pre antisemitizmus. Pane, pre protižidovské hnutie, pre to, čo diabol robil a robí. Odpust, Pane, očisti. A prosím kráľ kráľov, aby došlo k odpusteniu, k zmiereniu, Pane, a k tomu, aby ľudia povstali k tomu, že budú žehnať, Pane, noví a noví, že budú oslobodení od pôsobenia týchto mocností, Pane, aby naozaj poznanie Hospodina naplňalo zem, Pane, na mnohých miestach aj týmto spôsobom. Hospodin Boh, tak sa modlím o to v mene Ježiš, aby si vedel v tomto duchovnom boji všetkých nás, aj ľudí, aby sa vedeli stávať proti tomuto. Tak ja takto prosím, aby si ich odpustil týmto národom, aby si odpustil jednotlivcom, väčším skupinám, aby si ich očistil od vplyvu týchto duchov a mocností, aby mohli prezrieť Otče v mene Ježiša Krista, aby si vyzbrojili k duchovnému boju, ktorý bude naozaj zameraný proti diablovi a jeho kráľovstvu. Amen. Amen. Sláva Bohu. Amen. Amen. Ďakujem pánovi, bratia a sestry, tak pristúpime k Božiemu slovu a budem v úvode čítať z Rohačkovho prekladu zo 7. kapitoly Evanjelia podľa Jána od 14. po 18. verš. Božie slovo zapísané takto znie.
A keď už bol stred sviatku, odišiel Ježiš hore do chrámu a učil. Vtedy sa divili Židia a hovorili, ako zná tento písma, keď sa neučil. Na to im odpovedal Ježiš a riekol, moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ak chce niekto činiť jeho vôľu, ten bude vedieť o tom učení, či je z Boha a či ja hovorím sám od seba. Ten, kto hovorí sám od seba, hľadá svoju vlastnú chválu, ale ten, kto hľadá chválu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a neprávosti v ňom nie. Sláva Pánovi. Pán Ježiš Kristus, ako som v úvode čítal, ten zasľúbený výhonok zo pňa Izaja. Ten, ktorý prišiel, aby bol Mesiášom, aby bolo naplnené to, čo bolo napísané v zákone. Ten, ktorý prišiel, aby hovoril o Otcovi, aby priniesol správu Evanjelia, víťazstvo vo vzástomení Ježiš, pre krv Ježišovu. To všetko prišiel, aby ohlasoval to navrátenie zraku slepým, to, že prišiel požehnať. Dodnes je to stále takisto. Platí to. Tak hovorí Židom 13. kapitola, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes aj na veky. Tak ako som v úvode hovoril, že poznanie Hospodina, keď naplňa životy ľudí, tak sa stráca to pôsobenie zla. Odchádza to zlé. Na jeho svetom vrchu nebude nič zlé pôsobiť a nič nebude škodiť. Tak ako povedal Pán Ježiš, a nič vám neuškodí. Sláva Bohu za to, že to sa deje vtedy, keď prichádza jeho zjavené poznanie. A slovo Božie má byť takýmto zjaveným poznaním. Stále, keď ho Boh posiela pre mňa a pre teba. Dnes je ten čas. Oddelili sme sa, aby sme počuli, čo Boh hovorí. Od začiatku už hovoril a verím, že bude aj teraz, až do konca aj tohto stretnutia. A teda, Pán Ježiš, na to, keď sa Židia divia a hovoria, akože tento človek pozná písma, keď sa neučil. On hovorí, moje učenie nie je moje, ja vám to vysvetlím. Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Čiže hneď dáva pozornosť na svojho otca. Hovorí, že viete, tu ide o to, že ja zastupujem niekoho, kto ma poslal. Ja zastupujem otca, hovorím učenie, ktoré je jeho. A teraz niečo dôležité pre mňa a pre teba, čo naozaj stále platí. Ak niekto chce činiť jeho vôľu, ten bude vedieť o tom učení, či je z Boha a či ja hovorím sám od seba. Teda prvá tá podmienka, aby mohol platiť to, čo tu stvoriteľ, náš stvoriteľ, ten, ktorý nás vytvoril, ktorý do nás vdýchol život, v ktorého ruke je náš dých, aby sa to naplnilo, tak to prvé, čo je, že máme chcieť činiť otcovú vôľu. Že chceme poslúchať Boha, že chceme žiť podľa jeho prikázaní, že chceme byť poslušní jeho hlasu. Nie je tu napísané, že ak niekto činí jeho vôľu, ale začína to už pri tom, ak niekto chce činiť jeho vôľu. Tak ako Boh povedal aj Jozovi v prvej kapitole jeho knihy, on hovorí, že nech sa táto kniha zákona nevzdali od tvojich úst, ale rozjímaj od nej vo dne i v noci, aby si mohol potom konať, hej, tam je ten význam, ten kontext, že aby si mohol konať všetko, čo je napísané v nej. Lebo tak sa ti podarí tvoja cesta. Tak budeš robiť múdro a rozumne, alebo tak budeš mať úspech. Opäť tam išlo o Božie slovo. Teda, ak mal chcenie, tak potom je tam Božie slovo, ktorého sa má držať, ktoré má konať, aby jeho cesta, jeho život bol úspešný. Aby sa mu podarilo všetko, čo bude robiť. A tak to je teda. Ak chceme činiť jeho vôľu, tak potom pre mňa a pre teba je tu možnosť, že ak niekto chce a bude platiť to, čo tu Pán povedal, že ak chceš činiť jeho vôľu, tak budeš vedieť o tom učení, či je z Boha, alebo či to slovo prichádza len od človeka. Keď slúžim slovom, tak sa modlím, aby Pán hovoril, aby to v žiadnom prípade neprichádzalo len odo mňa. V žiadnom prípade, nech ho Boh chráni. Ale aj keď si slúži ktokoľvek slovom Božím, zastupuje Stvoriteľa Boha, zastupuje to vzácne meno Ježiš Kristus, Ješua HaMašiach, a ktokoľvek ho zastupuje, nech dá Pán milosť, aby naozaj nehovoril len sám od seba, ale hovoril to, čo prichádza od Stvoriteľa, od Boha. Tak ako Ježiš Kristus, keď hovoril, tak tie slova boli plné života. V jeho slovách bola moc, a to stvoriaca moc, uzdravujúca, oslobodzujúca, vyučujúca, vzbudzujúca vieru. To všetko sa má diať cez to, keď slúžime slovom. Avšak, keď znie slovo z hoci ktorého miesta,
a môžu tam byť ľudia, ktorí skutočne úprimne zastupujú Boha, tak niektorí tam môžu byť medzi tými poslucháčmi, ktorí nebudú vedieť rozoznať, že to slovo je od Boha. Nebudú vedieť to správne posúdiť. A viete prečo? Preto, čo to pán hovorí. Lebo nechcú činiť jeho vôľu. Lebo nechcú činiť Božiu vôľu. Ak si niekto sadne a bude počúvať kázeň, ale pritom nie je ochotný poslúchať Boha, tak je dosť pravdepodobné z toho, čo tu pán hovorí, že nebude vedieť o tom učení, že je z Boha, že Boh k nemu chce hovoriť, pretože on nechce počúvať. A tak, preto aj pán Ježiš hovorí v zjavení Jána do všetkých zborov, kto má uši, nech počuje, čo Duch hovorí cirkevným zborom. To je tak dôležité, aby aj ty sme mali uši na počutie, aby sme odstránili všetky predsudky, každú horkosť, bolesť, akékoľvek zábrany a prekážky tomu, že by sme počuli Božie slovo. To, že to posiela Boh, to slovo. Takže prvá tá podmienka je, aby sme chceli činiť jeho vôľu. Nastavme si zrkadlo Božieho slova a dívajme sa. Skúmajme svoje srdcia. Skúmajme svoje srdca pod pôsobením Svätého Ducha. Pretože naše srdcia same od seba. Stvoriteľ tak povedal v 17. kapitole knihy proroka Jeremiáša, že sú najviac potenciálne, aby nás oklamali. Naše vlastné srdce. Tam on povedal, že je najklamlivejšie, že je najprevrátenejšie zo všetkého, ľudské srdce. To znamená, že by ma mohlo oklamať. Ale keď ho Boh skúma, očistuje, posvedzuje, tak sa stáva prameňom života. Stále väčším prameňom života, kde odkiaľ prichádza voda života, rieka života. Tak sláva Bohu, nech tak je aj dnes, pre teba, aj pre mňa. Preto je dôležité, aby si sa nastavil tak pri tom zrkadle Božieho slova, že chceš činiť Božiu vôľu, či máš 15 rokov, 12 rokov, alebo aj menej, chlapček alebo dievčatko, 9-ročné, alebo máš 50, 60, alebo koľkokoľvek ti pán požehnal rokov, tak je dôležité, aby si sa nastavil tak, že chceš činiť Božiu vôľu. Ak takto sme nastavení, tak pán hovorí, že budeš vedieť o tom učení, či je z Boha a či prichádza to slovo len od človeka, alebo či Boh tebe hovorí, alebo možno človek hovorí sám. Ako som povedal, kedykoľvek znie slovo, nech Boh dá milosť, aby znelo pod vanutím Božieho ducha, aby to išlo z Božieho srdca do našich srdc. Ale predsa nám písmo hovorí, že niekedy môže byť situácia, že prichádzajú falošní učitelia, falošní proroci, nech Boh zachová od toho. Ale pán to povedal, preto je dôležité sa na to pripraviť. Alebo niekedy ľudia možno hovoria viac z tela ako z ducha. To znamená, hovoria z telesnosti a používajú k tomu slovo. A diabol sám použil Božie slovo a vedel k niečomu Ježiša pri pokúšaní na púšti. Ale ak chceme činiť jeho vôľu, ak sme čistí v srdci, bez predsudkov, ak naše pramene života sú očistené, vtedy budeme vedieť rozoznať, že či je to učenie z Boha, alebo nie. Cítime to, prežívame to. Prečo to prežívame? O chvíľku sa k tomu dostaneme. 18. verš hovorí, ten, kto hovorí sám od seba, hľadá svoju vlastnú chválu. Ale ten, kto hľadá chválu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a nepravosti v ňom nie. A tak chcem vyznať teraz pred vami, aj pred celým duchovným svetom, pred mojim stvoriteľom Bohom, milujúcim pánom, milovaným pánom, že ja chcem hovoriť na jeho chválu, pretože on ma poslal. Pretože ja som tu na zemi kvôli nemu. Nechcem hovoriť na ľudskú chválu, nechcem čakať chvály od ľudí, aj keď som rád, keď ma povzbudia, ale nechcem to robiť kvôli tomu, aby ma povzbudili, pretože tak nás písmo vystriha. Aby sme toto nehľadali na viacerých miestach. Pán Ježiš hovorí aj v tomto evanjeliu. Ale aby sme hľadali chválu od Boha. O to išlo Pavlovi, Petrovi, o to išlo v písme. Aby ti Boh povedal, je to dobré, to čo robíš je dobré, dobrý a verný sluha. Tak Saul, viete, že aj na Silvestra som o tom slúžil, kráľ Saul, prvý izraelský kráľ, v tomto zlyhal. Bál sa viac ľudí ako Boha. Radšej posluchol ľudí ako Boha. Ale ten teda, kto hľadá chválu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a neprávosti v ňom nie. Ale kto hľadá svoju vlastnú chválu, kto chce byť viditeľný, alebo má hociaké iné motívy, tak ten bude hovoriť sám od seba. Tam bude chyba toho, čo o chvíľku budeme hovoriť. Teda nech mne dá pán milosť, aby som mal stále čisté srdce. Ak ja budem vyvyšovať Krista, on bude vyvyšovať mňa. Prečo bude vyvyšovať mňa? Lebo ja vyvyšujem Krista.
a v konečnom dôsledku je stále vyvýšený on. Čo by ľudia mali z toho, ak by bol iba človek viditeľný? Toto by ich nezachránilo, nevyučilo, nepomohlo, neoslobodilo. Bez Pána nemôžeme nič robiť, Evanjelium podľa Jána 15. kapitola. Ale keď on vyvýši človeka a postaví sa za neho, tak v skutočnosti počujeme a môžeme vidieť jeho, môžeme prežívať jeho pôsobenie, ako vidíme v životoch mnohých ľudí v písme, že to tak bolo. Boh vyvýšil Mojžiša, použil si ho, stál za ním, obhajoval ho Jozú a ďalších, použil si Ester, používal si ľudí, pracoval cez nich, spolupracoval s nimi, používal Petra. Prečo? Môžem povedať, že spolupracoval s nimi. Prvý list Korinťanom, 3. kapitola. Pavol tam píše, vy ste Božou roľou a Božou stavbou a my sme Boží spolupracovníci. Preto to môžem povedať, že Boh spolupracuje s človekom vtedy, keď je tu na to a má čisté srdce, že si uvedomuje, že na tomto svete ľudia potrebujú vybojovať svoje boje, ísť víťazne celý svoj život, aby dosiahli ciele, ktoré im Boh dal, aby potom sa mohli radovať v hojnosti pokoja, kde naozaj poznaním slávy Hospodinovej bude všetko naplnené, tak ako vody naplňajú more, tam vo večnosti, kam ideme, v tisícročnom kráľovstve. A na večnom tom odpočinku, ako písmo hovorí, keď bude nové nebo a nová zem. Sláva Bohu. A teda tam je náš cieľ, tam je náš domov. Tu sme na púti, tu sme v boji, v zápase o seba, o naše rodiny, o iných ľudí. Príde čas, keď sa tento časný život skončí. Je to márnosť hnať sa za tým, aby človek bol viditeľný, aby mal chválu od ľudí. Samozrejme, že potrebujeme povzbudenie. To aj písmo na viacerých miestach nám ukazuje. Napríklad posledná kapitola knihy Prísloví, kde je napísané, že muž dobre ženy takto ju chváli. Mnohé ženy sa dokázali, že sú statočné, ale ty si ich všetky predstihla. To je úplne v poriadku. Písmo na viacerých miestach hovorí, keď napríklad nech ťa chváli iní a nie tvoje ústa, nie je tam napísané, že nech ťa nechváli nikto. Tam je napísané, ak ťa niekto chváli, tak nie ty sám, ale nech ťa iní pochváli. Ale pozor, nezabudni na to, že keď ťa niekto pochváli, tak ty zdaj chválu Bohu. Lebo v konečnom dôsledku nás vytvoril On. Mňa, tak ako tu stojím, ako fungujem, ako rozmýšľam so všetkými darmi, On ma vytvoril. Takže v konečnom dôsledku stále ide chvála Jemu. Ale aj ja potrebujem povzbudenie. A tak aj ty potrebuješ povzbudenie. Potrebuješ uznanie. Keď niečo robíš dobre, tak potrebuješ uznanie. Takto nám písmo hovorí, Boh hovorí. Izaiáš 40. kapitola, 1. verš. Potešujte, potešujte môj ľud. Hej, 12. kapitola listu Rimanom. Tam je napísané, že o rôznych daroch milosti, jeden z nich je dar povzbudzovania. Povzbudzovanie, napomenutia, ale to má ten istý, má ten súvis spolu aj z gréckého originálu, napomenutia, alebo povzbudenia. Inak povzbudzujúceho napomenutia, výzvy k niečomu. Ale ak človek hľada sám svoju chválu a nechválu toho, ktorý ho poslal, tak bude hovoriť sám od seba. A bude tam chýbať to, o čom budeme hovoriť dnes. A teda pozrieme sa teraz do roháčkového prekladu do 2. kapitoly. A budem čítať verš 20. Respektíve budem čítať, to bude lepšie, od 18. verša. Deti, je posledná hodina a ako ste počuli, že príde Antikrist, i teraz už povstali mnohí Antikristovia. Odkiaľ známe, že je posledná hodina? Z nás vyšli, ale neboli z nás. Lebo keby boli bývali z nás, boli by zostali s nami. Ale aby sa ukázali, že nie sú všetci z nás. A vy máte pomazanie od Svätého a viete všetko. Nepísal som vám preto, že neznáte pravdy, ale že ju znáte a že niektorá lož nie je z pravdy. A teraz budem čítať 27. verš. A vy, to pomazanie, ktoré ste dostali od neho, zostáva vo vás a nepotrebujete, aby vás niekto učil, ale ako vás učí to isté pomazanie, o všetkom a je pravdivé a nie je lžou, a ako vás naučilo, tak zostanete. Protirečí Jan niektorým miestam, ktoré napísal Pavol či Peter, keď ukazujú, napríklad Peter píše o tom, že nech každý slúži tým darom, ktorý prijal, kto má dar vyučovania, nech vyučuje. Alebo Pavol, čo píše, keď tu je napísané, že nepotrebujete, aby vás niekto učil, určite nie. Ale súvisí to s tým, čo povedal Pán Ježiš v tej 7. kapitole Evanjelia podľa Jána. Teda to pomazanie Svätého Ducha, Duch Svätý vo mne a tebe, on pôsobí to, že rozumieme, že vieme čo? Čo povedal Pán Ježiš?
že či toto učenie je z Boha, alebo že či ten človek hovorí sám od seba. Vieme to posúdiť, že či toto slovo je pre mňa, či sa to dotýka môjho ducha dovnútra, či to oddeluje ducha od duše, či ma to očisťuje, posvedcuje, vyzýva, buduje, alebo to pozúzie môj pýchu, alebo ma to vedie do nejakého zlého stavu. Nech Boh zachová. Keď Duch Boží hovorí, tak hovorí do srdca, usvedčuje, priamo, buduje, pozbudzuje vieru, prináša život. Možno aj cez napomenutie, ale ty vieš, že ide o teba, keď Boh hovorí. Kedy sa dostane? Keď ty chceš činiť vôľu Božiu. To je prvá podmienka, ináč nebudeš vedieť rozoznať to slovo, že je pre teba. Nebudeš ho vedieť vnímať a počuť. Tak sa očistíme dnes, aby sme chceli počuť aj pred večerou Pánovou Božie slovo Boha. A rozoznať to slovo, že čo to presne pre nás znamená. A teda máme pomazanie, aj ty máš pomazanie, lebo Duch Svätý je v tebe, pôsobenie Ducha Svätého je v tebe, uschopnenie Ducha Svätého, živého Boha je v tebe. Kedy tento Duch Boží, ktorého si dostal od Otca v mene Ježiš, tak zostáva v tebe a ten ťa učí, to pomazanie Ducha Svätého ťa učí o všetkom. A toto je pravdivé to pomazanie a nie je klamstvom. Ako vás naučilo, tak zostanete v ňom. To znamená, že Duch Svätý vo mne mi potvrdzuje, keď počujem to, čo znie slovo Božie, tak potvrdzuje moje vnútri toto pomazanie, že či toto učenie prichádza od Boha, keď chcem činiť Božiu voľu, že či to hovorí ku mne. Nemusí to byť príjemné niekedy. Môže to byť napomínajúce, vyzývajúce, ale niekedy aj povzbudzujúce. Podľa toho povzbudzujúce v zmysle, že je to príjemné, že ma to dvíha, ale niekedy, keď ma to korí, tak stále je cieľom to, aby ma to nakoniec pozdvihlo. Cez očistenie, cez posvetenie. Ale ten Duch Svätý vo mne a v tebe vydáva svedectvo, že či človek, ktorý hovorí, že či to je slovo pre teba. Minimálne to. Budeš vedieť rozoznať, že to slovo je pre teba. A ak bude niekto hovoriť z telesnosti, z hriechu, alebo bude to človek, ktorý je falošný prorok, či falošný učiteľ, Duch Boží v tebe, cez nepokoj, cez to, že ty budeš vnímať vo vnútri, že je to zlé, budeš vedieť, že toto nemáš prijímať. Alebo sa ťa to nedotkne, budú to len informácie a ty nebudeš toho nič mať vo vnútri. Ale jednoduché pravdy pod pomazaním Ducha Svätého priniesú život. Sláva Bohu! Lebo Duch Boží za ním stojí a Duch Boží v tebe, keď ty chceš činiť Otcovú voľu, spolupracuje s tým, čo je kázané, lebo tá kázeň prichádza od Svätého Ducha a Duch Svätý je v tebe a on spája to kázané slovo, to, čo je hovorené s tebou. Sláva Bohu! Sláva Bohu! A tak je dôležité, aby sme boli takto nastavení. Chcem sa spoločne s vami pozrieť na jedného judského kráľa a na dve situácie z jeho života, kedy v jednej situácii vedel rozoznať, že hovorí Boh a v druhej situácii nevedel rozoznať, že či to hovorí Boh a v druhej situácii nevedel rozoznať, že či hovorí Boh alebo nehovorí Boh. Tak budem čítať do chvíľočku z prvej knihy kráľov z 22. kapitoly. To bol judský kráľ Jozafát. Ale ešte predtým chcem prečítať z druhej knihy Paralipomenom z 19. kapitoly, kde po tých udalostiach, o ktorých budeme o chvíľku čítať, prorok napomína tohto judského kráľa. Počúvajte. Od 1. verša 19. kapitola 2. knihy Kronickej alebo 2. knihy Paralipomenom. A keď sa navracoval Jozafát, judský kráľ, do svojho domu v pokoji do Jeruzalema, vyšiel mu v ústretí Jehu, syn Chananiho, vidiaci a povedal kráľovi Jozafatovi, či si mal ísť pomáhať bezbožnému? A tých, ktorí nenávidia Hospodina, budeš milovať? Preto sa zapálil na teba hnev spred Hospodina. Avšak našli sa pri tebe i dobré veci, lebo si odpratal háje zo zeme a ostavil si svoje srdce hľadať Boha. A teda on potom ďalej Jozafat slúžil k dobrému v judskom kráľovstve. Ale pred týmito udalostiami odpovedal áno na výzvu izraelského kráľa Achaba, ktorý so svojou manželkou Jezabel viedol izraelský národ do modlárstva, do uctievania modiel, do uctievania Bála, ktoré, do toho božstva, ktoré tak vystupuje aj v písme. Do popredia. A teda to, čo vidíme v 22. kapitole prvej knihy kráľov, teda sa tam pozrieme, teda Jozafat nebol od začiatku nastavený tak, že by išiel správne.
neišiel s niekým, kto miloval Hospodina, ale s niekým, kto nenávidel svojimi skutkami Hospodina. S izraelským kráľom Achabom. To znamená, že nebol pripravený podľa tých slov pána Ježiša činiť Božiu vôľu. A preto nevedel správne rozoznať ani on, či to slovo, o ktorom budeme čítať, je z Boha alebo nie je. Teda, prvý verš. A sedeli na pokoji 3 roky, nebolo vojny medzi Sýriou a medzi Izraelom. A stalo sa v 3. roku, že prišiel Jozafat, judský kráľ, dolu k izraelskému kráľovi. A izraelský kráľ povedal svojim služobníkom, či viete, že Rámot Gilead patrí nám a my mlčíme namiesto toho, aby sme ho vzali z ruky sýrského kráľa. Preto povedal Jozafatovi, či pôjdeš so mnou do vojny do Rámot Gileada, na to riekol Jozafat izraelskému kráľovi. Ja som ako ty, môj ľud ako tvoj ľud, moje kone ako tvoje kone. Potom riekol Jozafat izraelskému kráľovi, opýtaj sa dnes, prosím, na slovo Hospodinovo. A izraelský kráľ zhromažil prorokov okolo 400 mužov a povedal im, či mám ísť do vojny proti Rámot Gileádu a či nechať tak. A odpovedali, iď hore, pán dá do ruky kráľovej. Ale Jozafat riekol, či nie je tu už proroka Hospodinovho, aby sme sa opýtali toho. Na to povedal izraelský kráľ Jozafatovi. Tu ešte jeden muž, skrze ktorého by bolo možno opýtať sa Hospodina, ale ja ho nenávidím, lebo mi neprorokuje dobrého, iba zlé. Micháš si Nímlu. Avšak Jozafat riekol, nech tak nehovorí kráľ. Vtedy zavolal izraelský kráľ jedného komorníka a povedal, doveď mi sem rýchle Micháša syna Nímlu. A izraelský kráľ Jozafat, judský kráľ, sedeli každý na svojom tróne, odiatý kráľovským rúchom, na voľnom priestore pri chode do brány mesta Samárie a všetci tí proroci prorokovali pred nimi. A Cedekiáš, syn Kenánov, si bol spravil železné rohy a povedal, takto hovorí Hospodin, ty mi to budeš klad sírov, dokiaľ im neučiniš konca. A všetci proroci prorokovali tak a vravili, iď hore do Rámot Gileáda, ako najšťastne, a Hospodin dá do ruky kráľovej. A posol, ktorý išiel zavolať Micheáša, mu hovoril a vravil, nože hľa, slova prorokov, akoby jednými ústy predpovedajú kráľovi dobré veci. Nech je tedy, prosím, tvoje slovo ako slovo niektorého z nich a hovor dobré. Ale Micháš riekol, akože žije Hospodin, že iba to, čo mi povie Hospodin, to budem hovoriť. Keď potom prišiel ku kráľovi, povedal mu kráľ, Micheášu, či máme ísť proti Rámot Gileádu do vojny a či necháme tak? A on mu riekol, iď hore ako najšťastne. A Hospodin dá do ruky kráľovi. A kráľ mu povedal, koľko raz ťa mám zaviazať prísahou, že mi nebudeš hovoriť iného, len pravdu v mene Hospodinovom. Vtedy riekol, videl som všetkého Izraela rozptýleného po vrchoch ako ovce, ktoré nemajú pastiera. A Hospodin riekol, títo nemajú pána, nech sa navrátia každý do svojho domu v pokoji. Na to povedal izraelský kráľ Jozafatovi, či som ti nepovedal, že mi nebude prorokovať dobré, ale iba zlé. A riekol, preto počuj slovo Hospodinovo. Videl som Hospodina sedieť na jeho tróne a všetko nebeské vojsko stalo pri ňom po jeho pravej a po jeho ľavej ruke. A Hospodin riekol, kto oklame Achaba, aby išiel hore a padol v Rámot Gileáda. A keď hovoril jeden to a druhý hovoril iné, vyšlo von nejaký duch a postaviac sa pred Hospodinom povedal, ja ho oklamem. A Hospodin mu riekol, akým spôsobom? A on odpovedal, výjdem a budem lživým duchom v ústach všetkých jeho prorokov. A riekol, oklameš aj zmôžeš, výjdi a učin tak. A teraz hľa, Hospodin dal živého ducha do úst všetkých týchto tvojich prorokov a Hospodin hovoril proti tebe zlé. A naozaj neskôr vidíme, že tento kráľ Achab zomrel pri tejto vojne pri Rámot Gileáde. Čím ale chcem ešte povedať, že zdalo sa, veľmi ohrozený bol aj Jozafát, pretože v 29. verši tejto kapitoly sa píše, a tak odišiel izraelský kráľ Jozafát, judský kráľ, hore do Rámot Gileáda a izraelský kráľ povedal Jozafatovi, prestrojiť sa a ísť do boja. Ale ty si len obleť svoje rucho. Tak sa prestrojil izraelský kráľ a išiel do boja. A sýrsky kráľ prikázal svojim veliteľom vozov, 32, povedal, nebojujte ani s malým, ani s veľkým, ale iba s izraelským kráľom samotným. A stalo sa, keď uvideli veliteľia vozov Jozafata, že riekli, dozaista je to izraelský kráľ. A uhli sa proti nemu bojovať. Vtedy skríkol Jozafat. A stalo sa, keď uvideli veliteľia vozov, že to nie je izraelský kráľ, že sa obrátili preč od neho. Tu nejaký muž natiahol lučište vo svojej prostote, ranil izraelského kráľa tam, kde sa pancier spojuje.
Preto povedal svojmu vojskovi, obráť svoje ruky a vyvez ma z vojska, lebo som ťažko nemocný. A keď sa rozmohol boj toho dňa, postavený bol kráľ na voze naproti sírom a zomrel večer a vylial krv z rany dovnútra do voza. Teda, ako keby mal na vále kráľ Jozafát. Ale Hospodin dal, že nezomrel. Ale bol veľmi vážnym spôsobom ohrozený. Prečo? Pretože od začiatku nebol dobre nastavený, keď išiel do tej vojny s kráľom, ktorý bol odvrátený od Hospodina a viedol celý izraelský národ k modlárstvu. A teda Pán povedal v tej 7. kapitole Evanjelia podľa Jána, ak niekto chce činiť jeho vôľu, bude vedieť, či to učenie je z Boha, alebo hovorím sám od seba. Lebo kto hovorí sám od seba, hľadá svoju vlastnú chválu, ale ten, kto hľadá chválu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a nepravosti v ňom nie je. Teda Jozafát kvôli tomu úvodu, podľa tých slov Pána Ježiša, nebol na to pripravený, aby rozoznal, či tí proroci hovoria pravdu, alebo nie. Či by šiel do tej vojny, keby vedel, že nehovoria pravdu. Či by šiel riskovať svoj život. A preto ho ten prorok napomenul v tejto 19. kapitole. Možno, že ty, brat, sestra, si dnes takto nastavený, že vo svojom živote nie si zmierený s Bohom, alebo hľadaš svoju vlastnú slávu, svoju vlastnú cestu, možno, že si zbúrený. A to je nebezpečné pre teba. Pretože aj ty nemusíš rozoznať ohrozenie. Môžeš byť zvedený niekým, kto nebude Božím hlasom pre teba. A preto je dôležité, aby si sa pokoril, netlačil Hospodina do niečoho, ale aby si chcel počuť vôľu tvojho Otca. Aby si bol otvorený pre jeho vôľu. Nie preto, čo ty chceš, aby sa dialo, ale aby si vedel, čo sa naozaj bude diať. Lebo v skutočnosti sa nebude diať to, o čom ty rozhodneš, že sa má diať, ale o to, o čom sa rozhodne v duchovnom svete, čo sa bude diať. Preto potrebuješ byť s Otcom v spojení, zjednotený s ním, oslavujúc jeho na tejto zemi, pretože tvoja odplata je v nebesiach. Pretože tu budeš požehnaný časným požehnaním a z časti večným požehnaním, ale tam budeš v plnosti požehnaný a poznáš tvárov tvár, tak ako hovorí 1. list Korintianom 13. kapitola. Poznáš Hospodina tvárov tvár a v plnosti budeš prežívať Božie požehnanie. To je Boží cieľ pre teba. Teda očisti sa, aby si nebol takto nastavený, že nebudeš vedieť rozoznať, či toto, čo znie k tebe, myšlienky, hlasy, možno slová, ktoré počuješ, lebo na internete môžeš počuť všeličo, a tým nechcem útočiť proti nikomu z ľudí, a nechcem na nikoho konkrétne ukazovať, ale hovorím Božie slovo, lebo všetci musíme byť opatrní, aj ja, aj vy. Aby Duch Boží v nás vydával svedectvo, že to slovo je pre mňa. Že aj keď možno ťažšie sa počúva, ale Boh hovorí. Ale aj keby sa dobre počúval, bol si natešený, že to Boh hovorí. Toto potrebujeme, aby to pomazanie v nás potvrdzovalo, vyučovalo nás cez to, že spolupracuje s tým, čo hovorí ten posol Boží, ktorý naozaj v úprimnosti oslavujúc Boha jediného zastupuje a hovorí a káže slovo Božie. Alebo hovorí niečo a to spája duch v tebe s tým slovom, v ktorom je tiež duch Boží a spája, duch Boží ťa otvára a prichádza do tvojho vnútra, buduje tvojho ducha, očistie, posvecuje, vedie ťa. Sláva Bohu. A teda budeme čítať ešte niekoľko veršov z toho druhého príbehu o tomto judskom kráľovi Jozafatovi z 20. kapitoly. Budem čítať niekoľko veršov. Teda prvý verš. Potom sa stalo, že prišli synovia Moabovi a synovia Amonovi a s nimi iní Amonovcov proti Jozafatovi do vojny. Vtedy prišli poslovia a oznámili Jozafatovi a riekli, prišlo proti tebe veľké množstvo zo Zámoja, zo Sýrie a hľa sú v Kacecom Támare, ktoré je Vengedy. A Jozafat sa bál a obrátil svoju tvár hľadať Hospodina a vyhlásil pôst na celé Judsko. Budem čítať 6. verš teraz. A riekol, Hospodine Bože našich otcov, či nie si ty Bohom na nebi, a veď ty panuješ nado všetkými kráľovstvami národov, a v tvojej ruke je sila a udatnosť a nie to nikoho, kto by sa mohol postaviť proti tebe. 10. verš. A teraz hľa synovia Amonovi a Moabovi a vrch Seir, cez ktorých prejsť si nedal Izraelovi, keď boli prišli z egyptskej zeme, ale uhnuli od nich a nezahladili ich, nuž hľa oni sa nám odplácajú tým, že prišli, aby nás vyhnali z tvojho dedičstva, ktoré si nám dal večite. Náš Bože, či nebudeš súdiť nad nimi? Lebo v nás nie je sily, aby sme obstáli pred týmto veľkým množstvom, ktoré prišlo na nás, ani my nevieme, čo by sme mali robiť, ale jedine na teba hľadia naše oči.
A všetci synovia Júdovi stále pred Hospodinom a ich drobené deti, ich ženy a ich synovia. Vtedy prišiel na Jachaziela, syna Zachariáša, syna Benáša, syna Jehiela, syna Mattaniáša, Levita so synom Azafových, duch Hospodinov prostred zhromaždenia a riekol. Pozorujte všetok Júda a obyvatelia Jeruzalema i ty kráľu Jozafate. Takto vám hovorí Hospodin. Nebojte sa vy, ani sa nestrachujte pred tým veľkým množstvom, lebo nie vám je boj, ale Bohu. Zajtra zídite na nich, hľa pôjdu hore stráňou cíc a nájdete ich na konci údolia pred púšťou Jeruel. Nebude to vašou vecou bojovať v tomto boji. Postavte sa, stojte a víďte spasenie Hospodinovo, ktorý je s vami, Júda a Jeruzalem. Nebojte sa, ani sa nestrachujte. Zajtra vidíte proti ním a Hospodin bude s vami. A Jozafat sa sklonil tvárou k zemi a všetok Júda i obyvatelia Jeruzalema padli pred Hospodinom, klaniajúca Hospodinovi. Potom vstali Levitovia so synom Kehátovcov a so synom Kórachovcov, aby chválili Hospodina, Boha Izraelovho, veľkým hlasom náramne. A tak vstali skoro ráno a vyšli na púšť Tekoa. A keď vychádzali, Jozafat stal a povedal, počujte Júda a obyvatelia Jeruzalema, verte v Hospodina, svojho Boha, a stojte verne, verte v jeho prorokov, ako najte šťastne. A keď sa poradil s ľudom, postavil spevákov Hospodinovi, a to, aby chválili okrasu svetosti, idúc pred ozbrojencami, aby hovorili, oslavujte Hospodina, lebo jeho milosť trvá na veky. A v tom čase, keď začali plesať a chváliť, dal Hospodin úkladníkov na synov Amonových a Moábových a na obyvateľov vrchu Seira, ktorí boli prišli proti Júdovi a boli porazení. Teda vidíme, že Boh sa postavil za Boží ľud, nedopustil túto krivdu, nedopustil to, že by vyhrali nepriatelia Božieho ľudu, keď Boží ľud bol obrátený k Bohu. Keď Jozafat bol skutočne obrátený Bohu, keď činil pokánie z toho, čo urobil, pretože to sa píše v tej 19. kapitole, že v 19. kapitole 2. knihy Kronickej napomína tento prorok Hanani Jozafata. A potom činí pokánie, vedie ľud k Hospodinovi. A hneď na to vidíme v 20. kapitole túto vojnu, ktorá im hrozila. Ale na začiatku tejto vojny Boh im dal slávne víťazstvo, pretože boj bol Hospodinov. Verte v Hospodina svojho Boha, stojte verne, verte v jeho prorokov a konajte šťastne. 20. verš sa píše. Slova, ktoré boli povzbudzujúce, slova, ktoré naozaj prichádzali od Boha. A oni, pretože boli nastavení, a Jozafat bol nastavený podľa slov Pána Ježiša, k tomu, aby činil voľu Otca, Boha, Stvoriteľa, tak k tomu, takýmto spôsobom bol vybavený, aby rozoznal, že toto sú slova Božie. Išiel bojovať a vyhral svoj boj. A tak sa vrátim k tým slovám evangelistu Jána z 2. kapitoly a budem to citovať. A ty, drahá sestra, drahý brat, máš pomazanie od Svätého a vieš všetko, čo potrebuješ vedieť. Vieš to, že Duch Boží v tebe, 27. verš, to pomazanie, ktoré si dostal od Neho, zostáva v tebe a On ti dáva to vedomie, že k tebe hovorí Boh. Nie, že všetko vieš, že máš všetky informácie z písma, že všetkomu rozumieš skvelé, ale že vieš, Boh ti vydáva svedectvo, že hovorí k tebe Boh. Toto vieš. Pretože Duch Boží to pôsobí v tebe, keď chceš činiť Jeho voľu, keď si očistený a posvetený, chceš činiť Otcovú voľu, že to slovo k tebe znie, že ťa Boh niekam smeruje, ťa k niečomu vyzýva, že ťa chce budovať, hovoriť, napomenúť možno, povzbudiť to, čo treba. Pretože naše srdcia to same nevedia skúmať. Boh, to je 17. kapitole knihy proroka Jeremiáša, hovorí, ja skúmam srdce, ja skúmam i ľadviny, ja rozumiem, ja vám dám poznať, čo je v vašich srdcech, ja posielam svoje slovo na život, ktoré prenikne do rozdelenia, oddelí ducha od duše, aby si vedel, čo je duchovné a čo je len duševné. Toto slovo Božie a Duch Boží v tebe, to pomazanie ti vydáva svedectvo, že to slovo k tebe hovorí Boh sám. Preto sa oddiel od hriechu, preto sa rozhodni, že chceš činiť Otcovu voľu. Rozhodni sa, vyznaj to pred Bohom, aby si mohol aj v týchto dňoch, ktoré sú vážne, ktoré sú vážnou výzvou pre celý svet a cirkev sa pripravuje na príchod Pánov, sústredí sa na to a modli sa zároveň za to, čo sa bude deť ďalej, aby si aj ty vedel rozoznať Boží hlas, ktorý k tebe znie. To je rozhodujúce, aby si počul hlas svojho pastiera.
Tak budeme sa za to modliť, bratia a sestry, teraz. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti, Kráľ kráľov, za toto zhromaždenie, Pane, za každé jedno slovo, ktoré bolo, či bude ešte povedané. Nech je to všetko na život, na povzbudenie, na vzbudenie viery, na napomenutie, na výzvu. V mene Ježiš pre každého z nás. Pane, daj milosť tomu, aby sa ľudia očistili, aby sa posvetili, aby mohli byť pripravení vo všetkom a stále rozoznať cez to pôsobenie pomazania v nich, že čo hovoríš Ty, že k čomu ľudí vedieš. Ďaká Ti, Svätý Duchu, vďaka Ti, Bože. Vďaka Ti, Bože, sakrante. Budem trošku slúžiť prorocky, lebo to vnímam, že by som mal. A vidím človeka, ktorý rozmýšľal nad samovraždou a sedí doma a videl som, že sa díva na nôž a rozmýšľa nad tým. A chcem povedať, že toto sú demonické mocnosti, ktoré ťa k tomu vedú. Je dôležité, aby si sa k tomu zoprel mene Pánovom. Pretože Boh je ten, ktorý miluje. Nie ten, ktorý odmieta. Nie ten, ktorý odsudzuje. Chceš to urobiť k tomu preto, lebo si myslíš, že je to už márne. Že si robil toľko chýb, že ani Boh ti neodpustí. A ja vyznávam, že Boh ti chce odpustiť. Ak ty o to stojíš, chce ti odpustiť. V žiadnom prípade toto neurob. Ďaká ti, Pane. Ďaká ti, Pane. Za tvoje prorocké vanutie. Ďaká ti, Duchu Svätý. Konarama sundre kandlo, rebo rakam pur vitratín, dede se tridle rekante. Hospodine Bože. Ďaká ti, Pane. Ďaká ti, Pane. Ďaká ti, Pane. A takisto vidím a vnímam, naozaj vnímam človeka, ktorý má metastázy po tele a díva sa teraz na nás, že potrebuje Božie uzdravenie. Ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Bože. Áno, sedí na gauči a pozerá sa na tento prenos v televízori. A chcem sa modliť teraz za teba. Pretože to vnímam, že to mám urobiť. Hospodine, chorlera digande. Oče, modlím sa, aby bol úplne zmierený s tebou tento človek. Aby mohol počuť Boží hlas, ktorý priniesie Božie očistenie, Božie vzprúženie pre neho. V mene Ježiša sa staviam proti každej kliadbe, ktorá tam bola prehlásená. Nech je zlomená v mene Ježiša Krista každá kliadba, ktorá tam bola prehlásená. V mene Ježiša Krista. Karhám ducha kliadby. Lámem v mene Ježiša Krista pre Kristovu túto kliadbu. Prosím Božie uzdravujúce pôsobenie do jeho života. Nech je telo očistené na tvoju Božiu slávu v mene Ježiš. Tak povstaň k očakávaniu Božiemu. Povstaň k Božiemu očakávaniu uzdravenia a očistenia v tvojom živote. Boh ťa povzbudzuje k tomu. Ďaká ti, Svätý Duchu. Ďaká ti, Svätý Duchu, za prorocké vanutie aj tento čas. Teraz, Pane. Ďaká ti, Bože, ďaká ti. Ďaká ti, Svätý Duchu. Ďaká ti. Ďaká ti. Ďakujeme ti, Pane, za tvoje pôsobenie, Pane, za tvoje slovo. Pane, teraz ďalej, keď pristúpime k večeri Pánovi, prosím, aby to bolo na život, na povzbudenie všetkým, ktorí budú pozerať, ktorí pozerajú. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. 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 Sláva Bohu za Božie slovo. Tak, bratia a sestry, pristúpime k večeri Pánovi, ale predtým poprosím brata Janka, aby nám slúžil príhovorom k večeri Pánovi. Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Budeme sa teraz zamýšľať Božím slovom k príležitosti Večery Pánovej. A budem na úvod čítať dva verše z listu rímskym, z tohto listu apoštola Pavla, kde v 1. kapitole 16. a 17. verši Božie slovo hovorí toto. Lebo sa nehanbím za evanjelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Židovi predne i Grékovi. Lebo spravodlivosť Božia sa v ňom zjavuje z viery vo vieru, ako je napísané, ale spravodlivý bude žiť z viery. Viete, Božie slovo, ktoré je inšpirované Svätým Duchom, je zjavením, ktoré v celej starej zmluve hovorilo, že prichádza Spasiteľ, prichádza zachránca. A celá nová zmluva je takým svedectvom o tom, že Spasiteľ už prišiel. A apoštol Pavol, ktorý sám bol predtým pre nás sledovateľ cirkvi, sa stretol s Ježišom Kristom a stáva sa jeho učeníkom, stáva sa jedným z apoštolov, stáva sa jedným z poslov, z tých, ktorí zvestujú evanjelium. A ja verím tomu, že evanjelium je radosná zvesť. Viete, to evangelion je z gréckého prehlásenia, že došlo k víťazstvu,
že zvíťazil náš kráľ, že bitka bola dobojovaná a že sme vyťazili. A ja verím, že to Evangelium Kristovo hovorí o tom, čo Boh zasľúbil cez prorokov v starej zmluve a čo sa naplnilo. A o čom hovoria listy a Evangelia v novej zmluve. Že Ježiš Kristus prišiel, aby sa obetoval za teba a za mňa. A v tom, v tej obeti, v tom jeho živote, ktorý je centrom, by som mohol povedať, aj dejin spasy, možno by sme mohli povedať centrom dejin ľudstva, tak tu písmo hovorí, že tento Kristus priniesol evanjelium radosnú zvesť a vybojoval boj, ktorý má vplyv na veky, na večné časy. A má vplyv pre tých, ktorí veria v to, čo Pán Ježiš Kristus povedal, ktorí sa stali jeho nasledovníkmi, ktorí sa stali jeho učeníkmi. A tak hovorí apoštol Pavol, nehanbím sa za túto zvesť. Nehanbím sa, pretože Kristus prišiel a zvíťazil. A toto evanjelium, táto radostná zvesť, to, čo Ježiš Kristus urobil, jeho život, ale potom aj je vrchol jeho služby, jeho to dielo, ktoré dokonal na kríži, keď zomrel, ale potom na tretí deň vstal z mŕtvych, je radostnou zvesťou, ktorá je mocou Božou na záchranu, na spasenie, na odpustenie hriechov každému veriacemu. Každému. Bez rozdielu rasy, bez rozdielu toho, či pochádza zo židovského, alebo nepochádza zo židovského národa. A Božie slovo to hovorí, lebo spravodlivosť Božia, nie ľudská, ale tá Božia, ktorú Boh chce, aby bola obnovená v našich životoch, sa v ňom zjavuje z viery vo vieru. A tak ako dnes sa šíri veľmi nákazlivá choroba COVID-19, naprieč kontinentmi, z človeka na človeka, tak aj viera je, by sme mohli povedať v úvodzovkách, nákazlivá v tom, že človek, ktorý uveril v Ježiša Krista, ktorý bol ospravedlnený zo svojich hriechov, ktorý je zachránený Božou milosťou, môže byť svedkom tejto milosti. A on keď stretne druhého človeka, tak môže mu vydať svedectvo o tom, čo Boh v jeho živote robil. A tak sa môže šíriť toto evanjelium. A apoštol Pavol takto precestoval mnoho kilometrov a mnohým ľuďom svedčil o Božom kráľovstve a o tomto evanjeliu, o víťazstve Ježiša Krista. A videl a bol svedkom toho, ako na základe jeho viery a toho, čo Boh cez neho robil, boli ľudia zachránení a spasení. A tak môžu byť zachránení a spasení aj dnes. A pri Večeri Pánovej si vlastne pripomíname to, čo Ježiš Kristus urobil pre každého jedného z nás. Prišiel, aby nás zachránil. On je ten spasiteľ, on je ten zachránca, on je ten Boží svätý, on je ten Boží baránok, ktorý sa obetoval za nás. Viete, ľudia majú jeden veľký problém. Ten problém je hriech, ktorý sa takisto dostal do ľudstva a zasiahol všetkých ľudí. Ale to, čo sa deje v ľudských životoch, čo Boh sa snaží zabrániť od najstarších čias, je to, aby ľudia nezumierali v hriechu. Aby nežili v hriechu. Aby nežili v svojej vôli. Aby nežili v moci toho zla. A preto vznikol Izrael. Preto Boh povolal Abraháma. Preto hovoril cez prorokov, aby volal znova a znova ľudí k pokáňu. A tak aj my dnes, keď pristupujeme k Večeri Pánovej, pripomíname si to, že Ježiš Kristus sa obetoval. Ale nielen to, ale on aj vstal z mŕtvych. A tak porazil našich najväčších nepriateľov, a to hriech, diabla a smrť. A tak v čase, kedy budeme prijímať Večeru Pánovu, tak si môžeme pripomenúť aj to, že Božie slovo hovorí, že tá spravodlivosť, aby sa mohli vôbec pristúpiť a prijať Večeru Pánovu, je z viery. A tak aj túto vec chceme robiť z viery. Nechceme to robiť len ako nejaký obrad, ako nejakú vec, bez toho, aby sme tomu priložili svoje srdce. Ale z viery chceme pristúpiť k živému Bohu, pretože Boh je prítomný a sprítomňuje sa, je blízko k nám aj cez túto obeť. Tým, že si ju pripomíname. Pán Ježiš Kristus v Evanjeliu Matúša povedal v 26. kapitole od 26. verša. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, a keď bol dobrorečí, lámal a dával učeníkom, povedal, vezmite a jedzte, toto je moje telo. A potom vzal kalich a poďakujúc, dal im zo svojím, píte z neho všetci, lebo toto je moje, ty nový z mojich krv.
Toto je moja, tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. On prišiel, aby sa obetoval, ale neostal na mŕtvych hrobe. Vstal z mŕtvych a tak aj dnes, Božie slovo hovorí, že sedí po pravici Boha Otca. Príde si pre svoju cirkev a my sme jeho cirkvou, ktorí sme uverili v Ježiša Krista, ktorí sme prijali túto obeť a ktorí sme ako jeho učeníci, ako jeho následovníci, jemu podaní a podriadení. A tak potrebujeme byť poslušní aj tomuto príkazu Pána Ježiša. Vezmite a jedzte z neho všetci, alebo píte z neho všetci, pretože to je voľa Božia. Viete, uvedomujem si, že v našej kultúre nosíme prsteň ako symbol toho, že sme vstúpili do zmluvy a že sme v manželstve. A takisto, keď si pripomíname večeru Pánovu, tak si môžeme pripomenúť to, že sme vstúpili do zmluvy so živým Bohom. A že Boh nás prijal. Tak hovorí Božie slovo. On sa za nás obetoval, aby sme mohli byť zachránení a spasení. Písmo hovorí, že nie je to spravodlivo ani jedného. Nikto neobstojí pred Bohom po svojej vlastnej spravodlivosti. A tak potrebujeme vieru a spravodlivosť Božiu. A tú vieru môžeme prijať skrze slovo Kristovo, ako hovorí Božie slovo. Že viera je z počutia a počutie skrze slovo Božie alebo slovo Kristovo. A môžeme byť skutočnými svedkami Pána Ježiša Krista. Ďaká Bohu za to, že môžeme si brať príklad z Božieho slova a prvotná cirkev ako jeden z základných pilierov mala aj lámanie chleba. A tak budeme pristupovať k večeri Pánovej. A chcem vás pozbudiť k tomu. Očistíme svoje srdcia. Odovzdajme sa na novo Pánovi. Podriaďujme sa. Pokorme sa pred ním. Vyznajme mu každý svoj hriech, každé svoje zlyhanie, každý svoj pád. Jeho neprekvapí naše zlyhanie. On vie, že sme slabí ľudia. A preto prišiel Pán Ježiš Kristus, aby nás zachránil, aby nám ponúkol cestu milosti, cestu spasenia pre jeho obeť. Ježiš povedal z kríža, dokonané je. Nemusíme nič pridávať. Nejaké naše dobré skutky nás nezachránia. Ale viera dvíhaň obeť. Viera v to, čo on urobil. A tak môžeme nám byť odpustené hriechy, tak môžeme byť zmierení s Bohom, a tak môžeme pristúpiť k živému Bohu. A Boh nás prijíma. Buďte požehnaní aj teraz. A skutočne pristupujeme k Bohu vierou, pretože Boh je Bohom, ktorý dáva novú a novú milosť. Amen. Ďaká buď Pánovi za Božie slovo k večeri Pánovej. A budeme sa chvíľučku modliť a potom k tej pristúpime. Tak prosím, pripravte sa na to, budeme sa modliť. Drahý Pane, ďakujeme Ti za Tvoju obeť na kríži. Ďakujeme Ti za preliatú krv, za zlámané telo, ktoré bolo vydané za nás. Ďakujeme Ti, že vďaka tomu máme prístup k Otcovi vo svätyni svätých. Tak sa modlím, aby k tomu došlo, Páne, k očisteniu, k posveteniu, aby sme prežívali tento prístup, aby sme prežívali Tvoju blízkosť, odpočinutie, naplnenie, vďaka tomuto očisteniu. Ďakujeme Ti, Páne. Tak sa modlím teraz, Otec, v mene Pána Ježiša Krista, aby si nám všetkým odpustil hriechy, aby si odpustil, aby si očistil, aby si dal sílu k odpusteniu ľuďom, či iným, či sebe samému, aby mohli byť slobodní a čistí pre to, čo Ty chceš dať aj teraz, pri tejto večeri Pánovi, ako tomu hovoríme, Pane, keď si pripomíname, čo Ty si pre nás urobil. Ďakujeme Ti, Pane. Sláva Ti, Bože. Nech je to Tvojím životom pre každého z nás aj táto chvíľa večere Pánovi. Ďaká Ti, Duchu Svätý, vďaka Ti, vďaka Ti, vďaka Ti. Tak ako písmo hovorí, že vzal chlieb, lámal, dobrorečil a hovoril, vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To činite na moju pamiatku. Tak na Božiu pamiatku, na Božiu pamiatku, v mene Pána Ježiša Krista to teraz robíme a ďakujeme Ti, kráľov. A keď bolo po večeri, tak vzal kalich a povedal, tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. Pite z tohto kalichu všetci, on povedal, tak nás chcem povzbudiť, aby sme tak robili. Pretože ten, kto pristupuje k večeri Pánovi a prijíma to pripomenutie v podobe chleba a vína,
toho, čo pre nás Pán Ježiš urobil, bude mať život v sebe. Takže vďaka Ti, Pane, za Tvoju krv, za symbol Tvojej krvi. Ďakujeme a prijímame to ako krv pre život, pre očistenie, odpustenie, vykúpenie. Ďakujeme Ti. Tak sláva Ti, kráľ kráľov, sláva Ti, Pane. Nech to je požehnanie v živote každého jednotlivca. Amen. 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 Bratia a sestry, tak vďaka Pánovi za dnešný bohoslužobný čas, za každého z vás, za každú službu, kedykoľvek máme spoločenstvo, aj cez internet. Vďaka Bohu za takúto možnosť a za to, že môžeme ako cirkev byť pri nohách Pánových. Tak, drahí bratia a sestry, niekoľko oznamov na záver. Teda, na ďalší týždeň v stredu o 18. hodine budeme mať biblickú skupinku, biblické vyučovanie o 18. hodine pre AC Trebišov a o 18.45 pre ľudí z Immanuel a tí, ktorí by ste sa k nám chceli pripojiť. Teda 18.45 sa môžete pripojiť na Skype. Viete, že link na naše týždenné aktivity nachádzate na stránke immanuel.sk v menu aktuality. Vo štvrtok ráno 5.45 potom budeme mať ranné modlitby a o týždeň v nedeľu o 9.30 takto spoločne budeme pri nedeľných bohoslužbách. Chcem všetkým žehnať teraz v mene Pánovom Božie požehnanie, ale predtým ešte chcem odozvať pozdrav. Telefonoval som s bratom biskupom Apoštolskej cirkvi Jankom Libom a tak ma poprosil, aby som všetkým odovzdal pozdrav. Ja tak to teraz robím. Nech vás Pán požehná aj cez tento pozdrav. Je dobre, keď na seba myslíme, odovzdávame si pozdravy, ktoré zo srdca vysielajú bratia či sestry so žehnaním. A tak chcem na záver žehnať každému z vás. Drahý kráľ kráľov, ďakujem Ti, že v Tvojom mene môžeme žehnať Tvojmu ľudu. Nech milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha je so všetkými vami. Choďte v pokoji a žite v Božom pokoji na každý deň. Nech vás Pán chráni, žehná, vedie, zmocňuje ku všetkému, čo je pred vami. Sláva Pánovi. Tak majte sa dobre a dovidenia, bratia a sestry.